Ahojte priatelia, dnes by som vám chcel ukázať, ako sa zarába univerzálny ustalovač od FOMI. Jedná sa o práškový ustalovač, ktorý sa zarába vo vode. Existujú dve balenia, jedno malé, to je na 0,75 až liter, v závislosti od toho, či chcete ustalovať filmy alebo fotopapiere, a potom máme toto veľké na 3,75 až 5 litrov, v závislosti od toho, či chcete ustavovať filmy alebo fotopapiere. On sa potom vlastne doriedi. Čiže taká malá rada možno pre vás, tento veľký by mal byť lacnejší a viete si potom rozvážiť z toho 5 takýchto malých, čiže nemusíte ho zarábať celý. Tá chémia v tom surovom práškovom stave niečo vydrží, aj keď je tu písaná nejaká spotreba, ale vydrží to dlhšie. Čiže čo sa nachádza v ustalovači je vo videu predchádzajúcom. Dnes vám teda ukážem, ako si ho zarobiť. Ja si idem zarábať na pozitívny proces, čiže tuto mám malú zložku, veľkú zložku a navážim si z toho vlastne túto malú krabičku. Vo vnútri máte návod, keď budete podľa neho postupovať, je to úplne jednoduché, ale ako sa hovorí, lepšie vidieť ako počuť. Takže ja sa vám to tu pokúsim nejako vysvetliť. Takže čo budeme potrebovať? 600 ml vody, áno, bavíme sa tu o tomto malom paku, čiže budeme zarábať buď 75 alebo liter. A je to vlastne na 75 je na filmy, čiže ja si idem zarábať liter na papiere. Takže 600 ml vody destilovanej, ideálne, vždycky používajte destilovanú vodu. Z klasickej vody vám potom môžu ostávať čmuhy, nie že by to teda z tej destilovanej neostávalo, ale je toho menej. No, takže ja si idem navážiť teraz. Vždy sú tam dva balíky, či v tom veľkom alebo v tom malom, vždy nájdete dva balíky, veľký a malý. Pátral som, čo je to za chémiu, ale je to nejaká zmes kadečoho, takže tým sa tu nebudeme zapodievať. Dobre používaj rukavice, jedná sa o chemikálie a ideálne používaj aj takéto ochranné okuliare. Dávajte si pozor, lebo do očí vám to prskne len raz. Takže ja si teraz vlastne, ako som už povedal, zarobím ten malý balíček. No a tam potrebujeme 175 gramov z tohto veľkého balíku. To 75. Ono gram hore dole, hej, to až takú úlohu nehrá. Dobre. Čiže 175 gramov, mám tam o gram vyššie, nevadí. Používam na rozmiešanie takúto kapučínovú záležitosť. Tieto granulky sa tak ťažšie rozmiešavajú, takže si pomáham. Je to od švédskeho výrobcu nábytku, stojí to, ja neviem, 2 € alebo koľko. Takže
175 gramov. Rozmiešame. Je dôležité to dobre rozmiešať, čím mi pomáha aj toto miešatko. Existovali kedysi v dávnejších dobách na to také miešatka plastové. Nie som si úplne istý, ako je to s tým kovom, ale myslím si, že by to nemalo vadiť, lebo sú niektoré chemikálie vyslovene, že... Dobre, ja dám pauzu. Takže sa mi to domiešava, ono vidíte, tá voda tak najskôr je taká zakalená a keď to rozmiešate, tak už je skoro až číra. Ostane len trošku taká mliečna. No a po rozpustení zoberieme malý diel. Čiže ak máte ten malý balík, tak to v podstate len vysypáte, toto váženie sa vás netýka. Ak by ste chceli ten veľký balík a chcete si to rozhodiť takto, že naviac viac tých ustalovačov vyrobiť z toho, tak takýto je postup. No, tu si navážime 20 gramov. No. Už 20 gramov. Vysypeme. Opäť rozmiešame. No a po rozmiešaní si to doplníme na 0,75 alebo liter, v závislosti teda od toho, či chcete filmy alebo papiere. Ja to robím rovno v tomto laboratórnom skle, kde mám proste odmerku, aj keď liter tu chýbal, takže som si ho musel dokresliť. Je to iba do 900 ml. Prvé miešanie trvá trošku dlhšie, ja mám k tomu taký štipec, ktorým to tu takto prichytím a nemusím to držať, takže len som si to nenachystal. Takže som to pauzol, nech vás tu neotravujem miešaním. Keď som začínal, som to miešal normálne ručne, ale hovorím, z tohto prášku proste zle sa to rozmiešava, dlho to trvá, takže toto vám to rozmieša lepšie. Neviem, ako je to s tými kovmi, ale myslím si, že túto problém nie je, že to nie je taká chémia, ktorej by ten kov vadil. Každopádne, ak niekto má informácie o tom, či ten kov tomu vadí alebo nie, rád sa priučím. Nepozoroval by som, alebo respektíve nespozoroval som žiadne problémy zatiaľ, čo to takto miešam, takže myslím si, že skôr to nevadí, ako by to malo vadiť. No.
Dobre. Máme to rozmiešané. No a už len vlastne doplníme. Čiže tým, že tam vlastne pridávate nejaký materiál, tak vám tá hladina stúpa logicky. No a teraz doplníte do 0,75, ak chcete ustalovať filmy, a do litra, ak chcete ustalovať papiere. Že ja idem, má to teraz nejakých 700 ml, takže iba 50 ml, ak idete ustalovať filmy. A ja som si vyrobil na papiere. Takže to dolejem do litra destilovanou vodou. No. Ešte to trošku premiešam. A máme hotovo. Takže takéto jednoduché. Potom si to dajte do fľašky. Ideálne používať buď takéto fľaše laboratórne z tmavého skla. Toto mám konkrétne vývojku pozitívnu. A úplne najideálnejšie je používať takéto fľaše, kde vlastne stlačením tej fľaše z toho dostanete vzduch a tým pádom si predĺžite životnosť tej chémie. Takže to je všetko. Dúfam, že som vám teda poradil a že budete veľa fotiť a veľa vyvolávať. Takže dobré svetlo a držím palce pri zarábaní. Ahojte.